vyzerali. Dobre, Mir, asi taký podobný zápas ako proti Dunajskej Strede. Prvý polčas trošku nevydarený, ale v tom druhom opäť tlak z vašej strany, takže pohľad na tento zápas bude z tvojej strany. Tak jak to povedal, ten prvý polčas, nechcem povedať, že sme to prespali, ale neboli sme ani dôrazní. Nebola tam taká tá chuť do toho futbala. Čo sme prvý polčas ukázali, neviem, musím to analyzovať a čo je tá príčina, prečo takto hrajeme. A čo si nás zápas čaká, tak to môže byť nejaké zmyšľať. Nie, čo mi to pískala, nechcem ani ako na to byť. Za to sa tam to boli nejaké? Nebo, zaujíval, čo je futbol.